Naším prvým hosťom je môj priateľ, železničný historik, expert na železnice, nostalgik, ale aj prešporák, disident a trošku koketoval s politikou. Jirko Jiří Kubáček. Počujeme prednostu stanice. Si prednosta stanice niekedy si bol? Ja, myslím, že mňa to vždy ťahalo skôr k rušňom. To znamená, prednostovia stanic to sú dopraváci. Rušňari je iná fajta vlastne, ako potom sú ešte traťováci, tak ja som skôr bez tých ťarov sa rátam. Hovoríš o sebe, že si prešporák, máš české meno. Ty sa vlastne, narodil si sa českým rodičom, teda v rodine českých rodičov. Budeme dneska hovoriť po česky alebo po slovensky? Budeme hovoriť samozrejme po slovensky vlastne, hoci je pravda, že som prešporák, lebo som sa narodil v Bratislave. Na druhej strane materčinu som mal češtinu, lebo som sa narodil českým rodičom a moja učiteľka na základnej škole v prvej a druhej triede mala so mnou strašnú drinu, pretože ona ma vlastne učila po slovensky. A keď som šiel na základnú 9-ročnú školu, tak som po slovensky vôbec nevedel. Si sa nebavil, keď si teraz prišiel na východ ako prešporák? Že tu budeš prezentovať, že si Bratislavčan? Nie, nie, to v Košicech ešte. Košičania sú slušní ľudia. Akože ide dobre na to, že? Juraj, spomínali tú školu, aký si bol vlastne študent? Poctivý? Začnem tak, že ja strašne nenávidím prijímacie skúšky akéhokoľvek druhu. Lebo ten stres není príjemný vlastne. A keď som zistil, že sa dostanem na vysokú školu bez prijímačiek, ak budem maturovať na samé jednotky, no tak som sa zúfalo snažil maturovať na samé jednotky a to sa mi podarilo. A tak mám pocit, že vlastne teda toto celkom zabralo. Takže si bol dobrý študent, na vysokej aký si bol? Začnem tým, že keď som na gymnáziu, tak som to prežíval strašne ťažko. Gymnázium je všeobecné vzdelávanie vlastne a tam som neplával vo svojich vodách. Ale keďže mám silné strojárske sklony vlastne, tak keď som prišiel na vysokú školu, tak som skutočne sa začal cítiť ako ryba vo vode a tam už to bola ako jazda. Juro, ty si sa dostal k vlakom nejakým spôsobom, to sa ako deje? To sa zrazíš z lokomotívou, alebo... Nie, to je veľmi jednoduché. Treba mať železničných predkov, z ktorých posledný je môj dedo, Přerovský, pretože tam som chodil najčastejšie a od 3 rokov som bol pravidelným návštevníkom železničného mostu v Přerove. To bolo tak rok 1962-3, vlastne, to bolo strašne dávno. No a vtedy tam ešte kráľovala para a ja mám dodneska plastické, farebné spomienky vlastne na to, ako sa môj dedo baví s rušňovodičom na Hundrovke, ktorá práve vytiahla posunujúci diel na most a ja na to dívam s otvorenými ústami. Jak ste v obraze posunujúci diel? Keby niekto nevedel, prihlásil sa, vysvetlíme. Trošku ma to zavialo, áno. Vlastne to celé tvoje záchranárske, chcem povedať, že Juro je zakladateľ železničného múzea na Slovensku, záchranca, teda železničnej histórie, naozaj sa mu podarilo zachrániť toho veľa. To celé ako začalo? Vraj nejakým kafemajtkom. To je po český kafemajnek, čo to je po slovensky? Kávový mlynček vlastne, ale nie je to úplne pravda. Vlastne celé to začalo tým, že na konci 70. rokov vlastne hromadne odchádzali párne rušne do šrotu a plnili tie rozložiská a bol to strašne smutný pohľad. A ja, ktorý som vyrastal v tomto prostredí, tak ja som nevedel prežiť vlastne, že by teda táto celá éra mala nenávratne skončiť. Nebol som jediný, pretože treba povedať, že takéto emócie sa pomerne masívne dvihli aj v celej západnej Európe vlastne, takže ja som len bol nositeľom tohoto celého pohľadu na vec na Slovensku. A začal som za to bojovať. Veľmi som túžil mať papier ako rušňovodič na párnom rušni, tak som v roku 1977, to už je tiež 100 rokov, robil kúriča na párnych lokomotívach, ktoré vtedy končili v teplej. No a bol som pri hnutí, nebol som jediný, ale bola to pomerne silná bučka, ktorá sa angažovala v tej veci a v roku 1983 zriadila železničné múzeum, ale ešte predtým
je to málo známe, že hromadu párnych lokomotív zachránil fakultný výbor Socialistického zväzu mládeže na strojníckej fakulte SVŠT v Bratislave. Si bol kamarát so Žužákmi? Áno. A potom si podpísal v 88. Bratislava nahlas. Áno, ale to bolo účelové. Takže si bol disident už si bol. Áno, už som bol disident, ale to bolo pár rokov na to proste. Je to tak. A z toho disidenta potom čo, nemal si problém nejaký? Eštebáci ťa nevyšetrovali? Vyšetrovali, samozrejme, proste ale v roku 1988 už eštebáci zďaleka neboli tým, čo boli 10 rokov predtým vlastne, takže boli to také výsluchy s dobrým a zlým policajtom na februárke v Bratislave. Boli dvaja? Jeden dvaja. Áno, demonstratívne ma ťahali z fakultných, teraz z katedrových schôdzok, aby to všetci videli vlastne, aký som je disident. A potom už to skončilo tým, že ma vyhodili zo školy, kde som robil ašpirantúru vlastne, tak som prežil asi rok na pamiatkovom úrade, čo vôbec nebolo na škodu. No a keď sa to zlomilo všetko vlastne, tak som začal pracovať v železničnom múzeu a to je vedúci. A tam teda čo, ako na železnici ti učarovalo? Samozrejme, proste ja som sa od radosti neuveriteľne opil, proste to, a dokonca rodičia to veľmi tolerantne brali, lebo videli, ako sa tam snažím ísť, lebo ja som sa tam snažil už ísť 3 roky predtým, ale to nešlo, pretože som bol disident, proste a tak to bolo neakceptovateľné. Tak som musel uhnúť na ten pamiatkový úrad, ale uhol som vlastne, chvála Bohu, mal som nové kontakty, ktoré sa potom neskôr hodili. No a keď ma 1.1.1990 zobrali na železničné múzeum, tak som teda to reflektoval samozrejme a 20 rokov som tam robil šéfa. Juraj, prvý vlak vlastne prišiel na Slovensko, no do Bratislavy teda na Slovensko, 21. augusta 1848. 21. august je taký zvláštny pre Slovensko, čo? Vidíš, toto mi nenapadlo vlastne, ako táto asociácia, 120 rokov rozdiel. Fakt je, že ten 1848 rok aj pre železničiarov má charakter tých osudových osmičiek, ale myslím, že toto bolo pozitívnejšie výročie, než to, ktoré nastalo 120 rokov neskôr. Ty si nielen vo funkcii toho muzejníka sa vlastne do tej železničnej dopravy proste s nejakým spôsobom staral, si sa prepracoval až do nejakého experta, dokonca si vlastne akože vraj taktný človek, taktný železničiar, to čo znamená? No, ja som... Ako slušný je inak, hej, akože má tak, ale to v tom na tej železnici ešte znamená niečo iné. Stala sa mi taká vec v živote vlastne, že v roku 2010 mi bolo oznámené, že ideš robiť sekčného šéfa na ministerstvo dopravy. A tam mi Vyššej úradník, áno, pomerne vysoký. To je generálny riaditeľ sekcie železničnej dopravy na ministerstve dopravy. A do tých čias som proste pracoval ako vedúci múzea a keď som postúpil vyššie, tak som z hrôzou zistil, že ja vlastne, ako som 20 rokov sa snažil riadiť kapelu, ale som si neuvedomoval, že to je kapela, ktorá hrá na hornom podlaží Titaniku. Vlastne ako, že keď mi potom predviedli názorne, v akom stave je železnica na Slovensku, tak som teda začal zachraňovať Titanic. Juraj, počúvaj, o tom Titaniku to hovoríš ako o našich železniciach slovenských? Áno, to hovorím o našich železniciach. Vlastne to teda v tom pohľade, ako som to, v tom vnímaní, ako som to videl ja v roku 2010. Sa pozerám, že či nejaké auta nestojí okolo, či ešte dovysielame túto, teda dorozprávame túto, čo? Ale teda ja už, keď som prezident, tak už hovorím, čo si myslím a toto si skutočne myslím. A snažil som sa proste ako začať nejak hľadať systémové riešenia pre tú neuveriteľnú železničnú situáciu. A prvým riešením, čo ma napadlo, že spraviť nejaký poriadok v doprave. A celý svet na západ od nás už išiel na taktovú dopravu, len u nás bol tzv. Komerčný grafikon, vlastne, ktorý chodil tak, ako ho napadne, s neuveriteľnou nadspotrebou práce, rušňou, vozňou, personálu, vlastne ako toho všetkého. No a mal som pocit, že vlastne treba začať hľadať systém, ktorý by to proste nejakým spôsobom... A tak si našiel v čom? Že vlaky budú chodiť každú hodinu, každú hodinu? Áno. Na to sú štandardy. A toto je taktový systém vlastne, že teda vlak chodí z každej stanice, odchádza svojím smerom v tú istú minútu, párnej, nepárnej, alebo každej hodiny. Ja sa trošku na to pamätám, ale to nie všetci prijali úplne v pohode. Nie, to každá zmena, akože, keď pluh keď sa vykonáva hlboká orba, tak pluh kladie odpor. A toto bola pomerne dosť hlboká orba. A ja si pamätám, ako to spoločnosť Slovensko vtedy
vnímala. Proste pre nich našťastie hrozilo, že v roku 2011 padne vláda vlastne a oni sa nádejali, že sa ma zbavia proste že spolu s ňou, ale nestalo sa to. Viem o ľuďoch, ktorí to odsabotovali, vedomo. Takto to bolo v grafikone 2012, mne tam vytiekli nervy proste a skutočne cez Vianoce nasledujúceho roku som si systémové čiary osobných vlakov kreslil ja osobne sám. Boli okolo toho škandály, pamätám sa na vystúpenie v Kisaku, petície, ktoré okolo toho boli, ale proste jednoducho, keď sa rozhodnete, že niečo idete zmeniť, že nebudete len plávať prúdom, že idete plávať tak trošku proti prúdu, tak si musíte rátať. Ale teraz už si pokojný, už nie je pán zdenervovaný. Nie je pán zdenervovaný z tego. Tak som sa naučil, proste bola tá životná skúsenosť vlastne, že človek musí ísť aj s kožou na trh. Proste keď sa má... Prišiel si s kožou na trh, si pred nejakými 5 rokmi úplne avizoval tu, že kolaps železníc bude a nenastal. Ja som s tou kožou na trh išiel hneď ako som odišiel z ministerstva. Pretože ja som vedel o tom, v akom stave je železnica, ale kým som bol na ministerstve, tak som do toho nevyvíval vo verejnom priestore, pretože som mal pocit, že mám stále po ruke aspoň nejaké páčky, ktorými viem ten stav si regulovať. A keď som bol odídený, proste po tom, čo som odmietol na základe len telefonického pokynu podpísať zrušenie dráhy Lužianky Drážovce, a podpísal som to. Zachádzame do detailov. Áno, neviem, či Košičania vedia, kde to je. To je Kostolíči na bankovke, že? Nie, je to trošku ďalej. A keď som odišiel vlastne na základe tohoto, tak som mal pocit, že vlastne s tou expertízou, ktorú som nadobudol na ministerstve dopravy, musím dať von zo seba vlastne ten pohľad na vývoj železníc od roku 1993 až do toho roku 2017. A zistil som, že v podstate na takmer každej križovatke, kde sme sa mohli o niečom rozhodnúť, tak sme odbočili zle. Neušiel ty trošku vlak, si sa žil iba do tých železníc a neviem, stíhaš okrem železnične povedzme, neviem, lyžovať, alebo máš čas na niečo iné? Rozhodne nie. Rozhodne nie. Takže neušiel ti nejaký vlak? Akože asi mi ušiel nejaký vlak, ale ten už ušiel pomerne dávno, vlastne, pretože to je... že som ostal slobodný vlastne, teda... Ja to som chcel povedať, že v Košicách sa hovorí, že ani z Orličku, ani z Vačaroviče nebeha. Nie, rozhodne s názorom súhlasím vlastne, a hlavne treba povedať, že normálny človek vlastne venuje tejto téme skutočne veľkú pozornosť. Ja som bol tak zamestnaný inými témami, že som tomu nevenoval veľkú pozornosť a podľa toho to aj dopadalo. Pochopiteľne, a keď ma zobrali do železničného múzea, tak som tam robil 10 hodín, 12 hodín denne. Si vlastne múzejník, ktorý zachraňuješ niečo, a takisto sleduješ tú železnicu a chceš jej pomôcť, aby bola efektívnejšia. Posledná otázka, to sa nebije v sebe napríklad ako zachraňovať. K nám chodia českí turisti a sme si osvojili taký slogan, že každý metr sa počíta, akože každý metr železnice. Kedy si tie trate viedli krížom krážom, dokonca, jak sa hovorilo, že ke každému soustruhu, do každej továrnej fabriky viedli kolajnice. Čo treba ešte zachrániť a čo už nie? Čo treba pustiť, s čím sa treba rozlučiť? Toto je otázka, ktorá by si vyžadovala hodinu odpoveď, ale nepôjdeme do takej hĺbky. Vlastne podstatné základné pravidlo. V našom svete môžu existovať len tie veci, ktoré si nájdu svoj zmysel. Pravý zmysel železnice v časoch, kedy jej nekonkurujú konské a voľské poťahy, ale masívna cestná sieť vlastne už nie je ísť ku každému sústruhu. Jednoducho musí byť nejaká dielba práce a železnica v osobnej doprave vlastne má zmysel tam, kde obsluhuje v podstate 500 ľudí denne v jednom smere prepravný prúd. Proste tam je tá železnica efektívna, tam skutočne je oveľa lepšia ako autobusová doprava a má svoje miesto a má svoj zmysel. Tam, kde... Takže má zmysel ešte železnica na Slovensku? Železnica samozrejme má zmysel na Slovensku, ale nie všade, kde vedú kolajnice. To neznamená, že ale nemôžno zachrániť aj trate, ktoré si nenašli tento zmysel vlastne. Oni môžu mať zmysel ako turistická železnica, ako muzeum, môžu mať zmysel ako detská železnica, ktorá pripravuje adeptov pre službu na železnici, ale potom sa o to treba snažiť. Nestačí len sadne napísať petíciu. Treba, aby tí, ktorí na tom záleží a ktorí sa podujali hľadať tento nový zmysel, tak aby priložili svoju ruku dielu a snažili sa. Tak ako je to v Košiciach. Jirko Jiří Kubáček.